Aj keď miesto snehu padal dážď, predsa len prišiel aj tento rok rozsvietiť Mikuláš vianočné stromčeky. V útorok na koči zavítal do Žarnovice. Tento rok Mikuláš od 3. hodiny zhruba chodil po ulicami nášho mesta. Rozdával deťom, ktoré stretol sladkosti. Mikuláš mal tento rok oblečený nový kostým, dúfam, že si to všetci všimli. Takže sme mali svätého Mikuláša, nemali sme ani Santa Klausa, ani nejakého iného Klausa, mali sme svätého Mikuláša. Mikuláš potom štandardne z pódia spolu s deťmi rozsvietil vianočný stromček. Nasledovali vystúpenia detí z prvosienky a materskej školy a samozrejme rozdávanie balíčkov. Po celý čas drobne, ale vytrvalo pršalo. Celkom pršané, ale než dobre. Už sa tešíš na Vianoce? Áno. Áno, ako sa ti páčil tohtoročný Mikuláš? Pekne. A čo hovoríš na počasie? Pekne. A čo hovorí mamina na počasie? Ako sa vám to páči? Počasie je veľmi zlé. No. Človek si nevyberie. No, pravda, že nie. A čo hovoríš na stromček? Super, veľmi super. A si dostala niečo od Mikuláša? Áno, dostala som perník a nejakú tyčinku. A vedela by si po takýmto veľkým stromčekom predstaviť nejaký väčší darček? No, vedela. Čo také? Neviem, dačo proste veľké. Ako sa vám páčil program Mikuláš? Bol krásny, výborný, no. Boli ste aj minulý rok? Čo bolo lepšie? Áno, teraz. A počas? Bolo vonku, priestore. Čiže ani počas ste neodradili? Nevadí, nie, určite nie. Už máte niečo pripravené pre decka na Mikuláša? Ešte zatiaľ to nemôžem povedať, vieš? To je prekvapenie. Samozrejme po vystúpení Mikuláš zišiel dole medzi deti a vďaka sponzorom sa ušlo všetkým a to nemuseli ani spievať. To ale neplatilo druhý deň v stredu v Hodruši Hámroch, kde Mikuláš vyžadoval od všetkých, aby mu niečo zaspievali alebo zarecitovali. Niektorí to zvládli, iní nie. Ugošiči 200-kou, poračianskej škodovkou, policajti pri palme, tešia sa na výpalme. Soberú mu vodičák, hotovosť aj techničák. No tak ako každý rok sme pripravili pre deti Mikuláša, vlastne po stretnutí Mikuláša pri stromčeku, ktorý ako každý rok svojou kúzelnou palicou rozosvietil tento stromček a každé deti dostalo balíček. Niektoré nám povedali básničku, niektoré nám zaspievali a takto vlastne prebiehal Mikuláš pri stromčeku. Tu už aspoň nepršalo, ale fúkalo. No, deťom to nevadilo. Nedal sladkosti. A prečo ti ich dal? Bola si dobrá? Niekedy. Niekedy? No a teda čert, čo na to, keď si niekedy bola dobrá? Čert nič? Nič. Recitovala som básničku a dal mi sladkosti. Donesol mi čokoládu. Daj si ručičku preč. Čokoládu a cukríky. Takže si bol dobrý asi. Hej, mami. Poslúchal si? Čo? Poslúchal si? Mami, a chcel by som sa s čertom odfotiť. Chcel by si sa s čertom odfotiť. Potom sa všetci presťahovali do neďalekého klubu mladých, kde na deti a rodičov čakali šišky s teplým čajom, no a nasledovala mikulášska zábava, alebo skôr diskotéka s Mikulášom, čertom a anielom. Kamaráti, pozrite sa! Mikuláš zdraví všetkých divákov televízie Panoráma. Čert pozdravuje všetky neposlušné deti. Aniel všetky poslušné.